Vaše pevné presvedčenie oneskoruje vašu schopnosť mať rôzne perspektívy. Taktiež čím viac reagujete na okolie, tým viac ste zmetení. To je náchylné na nepriaznivé rozhodnutie. Musíte prijať zmeny, ktoré prichádzajú z vášho vnútra ako mimo vás. Vaše predstavy o všetkom, od bežného vplyvu, posilňovania a ďalších úzkých príležitostí na objavovanie seba samého. Nevedomky ste náchylní na reakcie rôznej intenzity. Ak sa pustíte, môžete získať prehľad o svojom spracovaní, napríklad myseľ, telo, emócie a vonkajšie ja. Keď sa niečoho pevne držíte, pustite to, aby ste mohli prijať niečo lepšie. Bez ohľadu na vaše životné udalosti vás emocionálne hlboko ovplyvnili. Môžete si myslieť, že sú vašou minulosťou alebo ste nad nimi. Známe emócie však stále pretrvávajú. Ak túžite po uzdravení, môžete tieto nepriaznivé emócie natrvalo uvoľniť, aby ste mali trvalý pokoj a šťastie. Toto je sloboda, ktorú ste ešte nepreskúmali. Aby ste skutočne pochopili sebalásku. Váš prístup k životu je ako virtuálna realita s nedostatočnou pravdou o väčšine vecí. Toto je váš neautentický život založený na vašej reakcii zo životných skúseností vrátane niekoľkých minulých životov. Musíte ísť nad rámec zdania všetkého, efektívnejšie je to robiť bez vplyvov. Čím viac si uvedomujete a opúšťate to, čo vás ovplyvňuje, tým viac môžete vidieť s jasnosťou. Keďže ste spoločenskí, ľudia vás vo všeobecnosti považujú za očarujúceho, sympatického alebo dobre vychovaného. To vás povzbudzuje, aby ste sa zamerali na vonkajšie ja, ktorým potláčate svoju autentickú verziu. Venujte pozornosť tomu, ako sa cítite, keď idete na udalosť a komunikujete s ľuďmi. A čo je najdôležitejšie, ako sa potom skutočne cítite. Existuje negatívna vibrácia, ktorú navonok a vnútorne vyjadrujete, že potrebujete zmenu. To, čo robíte a vidíte v spoločnom prístupe, vám bráni v efektívnej sebapremene, hoci existujú chvíle zmiernenia. Toto je starý vzor obyčajnosti. Ak chcete kultivovať svoju vlastnú cestu, musíte sa zbaviť určitých informácií bez ohľadu na to, ako k nim prídete. To, čo vidíte a robíte, bráni efektívnej sebatransformácii, hoci existujú chvíle zmiernenia. Toto je starý vzor obyčajnosti kvôli pocitu istoty, logického dôvodu alebo bezpečia. Ak chcete kultivovať svoju vlastnú cestu, musíte sa zbaviť určitých informácií bez ohľadu na to, ako k nim prídete.